Bratia a sestry, my dnes oslavujeme sviatok svätej rodiny a zajtra oslávime svätého Štefana. Kardinál Newman, ktorý zomrel v roku 1890, napísal: pohľad na ľudstvo ma naplňa veľkým smútkom. Ako by som sa pozrel do zrkadla a nenašiel by som tam svoju tvár. Chaos, disharmónia, nárek a kvílenie charakterizuje i dnešný svet, kde je tvár Stvoriteľa. Ľudské pokolenie sa muselo zapliesť do strašnej prvotnej viny. Stratilo spojenie s úmyslami Stvoriteľa. Smutné je aj dnešné evanjelium, ako ste ho počuli. Dráma betlehemského dieťaťa je opísaná v tomto dnešnom evanjeliu. To Božie dieťa bolo radikálne odmietnuté od samého začiatku. Z jasličiek zostal len chliev, slama, tma bez svetla. Mocní vtedajšieho sveta poslali na betlehemské dieťa vojsko žoldnierov. Boh si zás vybral deti ako sprievod svojho milovaného syna. Stalo sa to jednoducho preto, že v dieťati stretol sa Pán s tyranom Herodesom, ktorý dal pozabíjať chlapcov od 2-ročných nadol. O tyranovi Sväté písmo len tak kraťúčko sa zmieňuje. Veď na čo písať o tyranoch? Tyran sa ľahko pozná na prvý pohľad v živote. Lenže betlehemské dieťa je aj Kyrios, Pán, a musí do vyhnanstva. Do tohto boja s tyranom boli vtiahnuté i betlehemské deti. Uznávame suverenity štátov, hádam aj funkcionárov, aj inštitúcií, ale suverenita Božia sa neuznáva. Nášmu vzťahu k Bohu chýba poriadok uznať nedotknutelné právo Boha. Boh žiada veľa od svojho milovaného syna, ale aj od zabitých detí. Boh nás chce zachrániť a preto evanjelium je nekompromisné, keď nás chráni, aby sa nám stvorené veci
nestali falošnou nádejou, aby sme neprepadli úteche z nepodstatného. Boh žiada aj od nás všetkých prijať cestu spásy. Veď o tú cestu spásy ide vo všeobecnosti. Boh žiada veľa aj od rodín a pritom má na zreteli vždy aj spásu jednotlivcov i rodín. Vianoce sú sviatkami rodín. Deti sú srdcom každej rodiny. Hovorí sa, že deti zachránia viac ohrozených manželstiev ako všetky poradne a inštitúcie, ktoré chcú chrániť zväzok manželský. Stredom každej rodiny má byť Boh, tak ako to bolo aj u svätej rodiny. Skúsený pedagóg povedal, že pri 4 rokoch štúdia na univerzite sa nenaučia študenti toľko ako deti v prvých 4 rokoch života. Je priam nebezpečný názor, že rodičia budú rešpektovať slobodu svojho dieťaťa alebo svojich detí a nech si v 18 rokoch rozhodnú, či sa dajú pokrstiť a či budú veriť. Ale veď sa dieťa, i toto dieťa, i takého rodiča nikto nepýtal, či chce prísť na tento svet, alebo nie. Rodičia naviac dávajú dieťaťu stravu, byt, dokonca vnúcujú dieťaťu aj očkovanie proti chorobám. Preto názor, nech sa dieťa samo rozhodne v 18 rokoch, je nielen nebezpečný, ale i nerozumný. S deťmi je potrebné hovoriť, učiť ich a ako si vyzbrojiť do života, aby obstáli pri skúškach života. Vojaci nevyhrávajú boj, ak sú bezbranní, ak nie sú ozbrojení. Je tiež rozhodujúce, či prvé sväté prijímanie zostane v rodinách na úrovni slávnosti, alebo zostane pomocou pre ďalší život toho dieťaťa. Je dôležité, či rodičia majú živú vieru, alebo len zakrpatenú, slabú, vybitá žiarovka či baterka nemôže svietiť, nemôže nabiť tie deti novou energiou.
Rodičia si pri výchove detí nemôžu nasadiť masku zbožnosti a potom ju zás odložiť. Istý učiteľ v oných časoch ateizmu mal vo svojom denníku napísané tieto slová. Od svojich rodičov som sa naučil byť kresťanom a stal som sa veriacim. Modliaca sa tvár mojej matky bola mojou prvou modlitebnou knihou. Keď sa moji rodičia doma modlili, mal som dojem, že som v chráme. Bratia a sestry, v jubilejnom milostivom roku, ktorý sme začali, pomáhajme a pamätajme na naše deti dobrou kresťanskou výchovou. Chráňte si deti a Boh vám i nám, i celému svetu bude pomáhať. Amen.